Dobrý deň, Vojtech Ferenc, Lev v stáde oviec. A v dnešnom videu by som chcel prejsť niektorými vecami, čo sa týka Izraela. Dnešná téma bude nasledujúca. Povieme si o troch veršoch. Jeremiáš 16, 19, 21, Jeremiáš 31, 31, 34 a Zachariáš 8, 23. Tieto tri verše vyvracajú pravdivosť kresťanstva. No a teraz ešte chcem začať rozoberať tie tri verše. Zachariáš 8.23. Zachariáš 8.23. Takže prečítam ho. Takto hovorí Jahve nebeských mocností. Toto je Boh. V tých dňoch sa stane, že 10 chlapov z národov všetkých rečí chytí Žida za jeho šaty so slovami: Chceme ísť s vami, lebo sme počuli, že s vami je Boh. 10 chlapov z národov. Prečo chytí Žida za šaty? So slovami, že chceme ísť s vami, lebo sme počuli, že s vami je Boh. Lebo všetky okolité národy, nielen izraelské, celosvetové, lebo to je písané o celosvetových národoch, chytia Židov, aby ich zobrali so sebou, lebo počuli, že s vami je Boh. Iba so Židmi je Boh. Kto toto nepočuje, neviem ako pomôcť. Toto musíte počuť, musíte si to všimnúť. Kresťanstvo, islám, hinduizmus, buddhizmus, to všetko sú ľuďmi založené náboženstvá, ktoré majú v sebe pravdu, lebo keby boli len klamstvo, tak by sa nedalo zniesť klamstvo celkom. Vždycky tam je veľa pravdy a tiež veľa klamstva a preto sú ľudia pomiešaní. A preto tu v tomto verši píše, že toto Boh hovorí, Jahve. Takto hovorí Jahve nebeských mocností. V tých dňoch, to je veľké súženie. Lebo veľké súženie, lebo si ľudia myslia, že budú vytržení spred veľkého súženia, kresťania, však Janko. Myslíte si, že budete vytržení a už si mal byť vytržený asi 2-3 krát, odkedy tu hovorím. Môžeme si to pozrieť v komentoch. Nebudete vytržení. Vytrženie nebude. Či mi veríte, či mi neveríte. Nový zákon je postavený proti židovstvu. Nový zákon je postavený na to, aby Židov odvrátilo od judaizmu. Islám je postavený na to, aby Židov odvrátilo od judaizmu. A všetky tieto ostatné veci, či hinduizmus, či všetko je postavené proti judaizmu, proti Židom. Lebo Židia dostávajú božskú energiu a diabol tým, že ich oklame, takisto aj nás, nielen Židia sú to v tomto, my sme automaticky oklamaní tým, že sme časťou toho konkrétneho náboženstva, v ktorom veríme. Či to je islám, či to je hinduizmus, či to je kresťanstvo. Vždy sme oklamaní. A tým, že sme oklamaní a tým množstvom ľudí vytiahnu Židov, ktorí majú božskú energiu, dostávajú božskú, takisto dostávame my, ale už sme oklamaní, už sme z cesty, ale títo Židia dostávajú božskú energiu a keď sú oklamaní a idú do druhého náboženstva, jednoducho odovzdávajú tú božskú energiu diablovi, ktorý ešte je väčší, ešte je väčší a ešte je väčší. Takže približne tak.
Keď toto nepočujete, výhľady na mesiášsku spásu, to je 8. kapitola. Prečítam ešte aj predtým verše. Od 20. veršu idem čítať. Ja som bol kresťanom, ja som odišiel z kresťanstva kvôli tomu, že som prišiel na tieto veci. Prečo je to takto? Prečo to kresťanstvo je tak? A keď si myslíte, že ja mudrujem, tak si hovorte, že ja mudrujem. Komenty mi píšete niektorí také, dneska som mal v komente také, že jednoducho, toto vás učia v kresťanstve. Že nadávate ľuďom, ktorí vám chcú otvoriť oči. Rozmýšľajte, čo píšete. Počúvajte. Rozumiete, lebo vy neveríte písmu. Ja nehovorím sám zo seba. Ja hovorím to, čo hovorí písmo. Čo nám hovorí písmo. A písmo nám hovorí toto. Takto hovorí Jahve nebeských mocností. Jahve, to je Boh. Ešte prídu národy a obyvatelia veľkých miest. Obyvatelia jedného mesta pôjdu k obyvateľom druhého a povedia: poďme prosiť Jahveho o priazeň a hľadať pomoc Jahveho nebeských mocností. Idem aj ja. A tak prídu mnohí ľudia a mocné národy. Mocné národy, ktoré majú kresťanstvo, ktoré majú islám, ktoré majú hinduizmus, ktoré majú aj, čo ja viem, akú vieru. Ale hlavne sústreďme sa na kresťanstvo a povedzme na islám. Lebo toto všetko islám aj kresťanstvo sa zrodili z judaizmu. Kvôli čomu? Kvôli tomuto, čo som vám povedal. Aby Židov odvrátili od judaizmu. A nás totálne podviedli. Takže ideme ďalej. 22. verš. A tak prídu mnohí ľudia a mocné národy hľadať pomoc Jahveho nebeských mocností do Jeruzaléma a prosiť o jeho priazeň. Takto hovorí Jahve nebeských mocností. V tých dňoch. To sú v tých dňoch, keď je písané, to je v tých dňoch môže byť veľké súženie. V tých dňoch sa stane, lebo keď sa píše po tých dňoch, tak to je po veľkom súžení. V tých dňoch sa stane, že 10 chlapov z národov všetkých rečí chytí Žida za jeho šaty so slovami: chceme ísť s vami, lebo sme počuli, že s vami je Boh. Zamyslite sa nad tým. Pozrite si to vo vašej Biblii. Ja mám Jeruzalemskú Bibliu. Ja vám nehováram, nenahováram, neodvrávam vás, neťahám vás za mnou. Ja vám hovorím to, že ste podvedení tým, že ste uverili a naši otcovia, naši starí otcovia, naši staré až 2000 rokov to. Moment. Ideme na verš Jeremiáš 16:19. Janko, pýtal si sa, kto je ten vyvolený? Tak tu je písané o vyvolenom. V 16. kapitole Jeremiáša. Či to je vyvolený národ, alebo či je to sám vyvolený, to si už domyslí. Dá sa to vymyslieť, alebo zistiť z veršu. Obrátenie národov. Jahve, moja sila a moja opora, moje útočište v čase úzkosti. K tebe prídu národy od končín zeme a povedia: naši otcovia dostali do dedičstva iba klam, neužitočnú ničomnosť. Kto sú tieto národy? Dajte si otázku. Kto sú tieto národy? Keď to nie je kresťanstvo, tak to je islám. Tak je to hinduizmus. A kresťania sú vynechaní z tohto. Áno, tak si myslíte? Počúvajte, ešte raz prečítam. 19. verš. Jahve moja sila a moja opora. To môže povedať národ, židovský národ, alebo môže povedať jedinec, vyvolený. Jahve moja sila a moja opora. Moje útočište v čase úzkosti. Človek alebo národ, ktorý je sužovaný,
povie Bohu. Že ty si moja opora, ty si moja sila. A pokračuje ďalej. K tebe prídu národy od končín zeme a povedia. Od končín zeme, to zovšadiaľ. Naši otcovia dostali do dedičstva iba klam, neužitočnú ničomnosť. Lebo prídu na to, čo som vám teraz vysvetľoval že prečo je založené všetky náboženstva kvôli tomu, aby Židov, osoby, odvrátili od judaizmu a aby tým, že prejdú do druhého náboženstva, odovzdali božskú energiu, ktorú dostávajú rovno od Boha, diablovi. Toto všetko prejdem ešte do detailov v druhých videách. Toto je len, aby ste vedeli, o čom začnem rozprávať. Takže ideme na 20. verš. Takže naši otcovia, moji otcovia, vaši otcovia dostali do dedičstva iba klam. Neužitočnú ničomnosť. S prepáčením. Keď sa to niekoho dotýka, nech si otvorí písmo. Ja si to necucám z prstu, ale mám to tu napísané v písme a je to v písme písané. A keď rozmýšľate, tak to musíte pochopiť jednoducho. Keď máte trošku gódži v hlave. Takže ideme na 20. verš. Môže si, človek, urobiť bohov? Môže si človek, urobiť bohov? Čo spravili kresťania? Títo kresťanskí otcovia, zakladatelia kresťanstva v Ríme, čo spravili z Ježiša? Boha. Zo Svätého Ducha čo spravili Boha? Boh je len jeden a nemá tri osoby. Iba Boh je iba jeden. Môže si, človek, urobiť bohov? Veď to nie sú bohovia. Pravda, že nie sú bohovia. A teraz hovorí Boh, 21. verš. Toto hovorí Boh. Na tie dve verše odpovedá Boh. Pozor dajte, ja ich naučím. Raz navždy ich naučím poznať moju ruku a moju moc. Poznajú, že moje meno je Jahve. Vtedy, keď po veľkom súžení sa im odkryje Boh, keď odstráni prikrývku zo všetkých národov, ako je písané v Izaiášovi, na tejto hore zničí závoj, ktorý zakrýva všetkých ľudí a plachtu hodenú na všetky národy. Zničí smrť navždy. Pán Jahve zotrie slzu z každej tváre, odstráni z celej zeme potupné postavenie svojho ľudu, lebo to povedal Jahve. Na neho sme čakali, aby nás zachránil. To je Pán, na ktorého sme čakali. Plesajte a tešme sa zo spásy, ktorú nám priniesol. Keď zdolá smrť, a vtedy národy budú poznať, kto je Boh. Tak teraz prejdeme s touto myšlienkou na Jeremiáša 31, verš 31 až 34. Prečítam to naraz všetko, aby ste pochopili. Takže predtým verš sme mali, prvý verš bol, Židia majú, u nich je Boh, potom vyvolený hovorí, že národy dostali ničomnosť, a národy si to aj priznávajú, lebo idú k Bohu, k Židom, áno. Takže si priznávajú to, že dostali ničomnosť, neužitočný blud, dostali do dedičstva. Je to písané, počuli ste to. A teraz prejdeme na 31. kapitola, verš 31 až 34. Prečítam ho a potom si to prejdeme. Znova hovorí Boh. Dajte pozor, prichádzajú dni, Jahveho výrok, keď uzavriem s Izraelom a s Júdom novú zmluvu. Nie takú, ako bola zmluva, ktorú som uzavrel s ich otcami, keď som ich chytil za ruku a vyviedol z Egypta. Jahveho výrok. Takáto bude zmluva, ktorú uzavriem s Izraelom po tých dňoch. Jahveho výrok. Svoj zákon vložím do ich vnútra a napíšem ho na ich srdce.
Budem ich Bohom a oni budú mojím ľudom. Už sa nebudú musieť vzájomne poučovať a hovoriť jeden druhému. Poznajte Jahveho, pretože ma všetci budú poznať, od najmenšieho po najväčšieho, Jahveho výrok. Lebo odpustím ich zločiny a na ich hriechy už nebudem myslieť. Dajte pozor, prichádzajú dni, Jahveho výrok, keď uzavriem s Izraelom a s Júdom novú zmluvu. Nie takú, ako bola zmluva, ktorú som uzavrel s ich otcami, keď som ich chytil za ruku a vyviedol z Egypta. Jahveho výrok. Pokračuje ďalej 33. verš. Takáto bude zmluva, ktorú uzavriem s Izraelom po tých dňoch. Po tých dňoch. Tam bolo v tých dňoch, že v tých dňoch, to sú v tých dňoch, to je vo veľkom súžení, prídu za Židmi ľudia všetkých národov, 10 národov, všetkých národov a budú ich prosiť, aby ich vzali so sebou, lebo počuli, že u nich je Boh. Takáto bude zmluva, ktorú uzavriem s Izraelom po tých dňoch. Jahveho výrok. Jahveho výrok, to je Boží výrok. Svoj zákon vložím do ich vnútra a napíšem ho do ich srdca. Budem ich Bohom a oni budú mojím ľudom. Už sa nebudú musieť vzájomne poučovať a hovoriť jeden druhému, poznajte Jahveho. Teraz sa učíme navzájom, áno? Keď mi píšete komenty nejaké, tak ma učíte, chcete ma učiť, alebo ja vás učím. Áno? Takže sme ešte nie v tejto zmluve. Pretože ma všetci budú poznať, od najmenšieho po najväčšieho. Jahveho výrok. To je znova Boží výrok. Lebo odpustím ich zločiny a na ich hriechy sa už nebudem pozerať alebo myslieť. Áno? Kresťania spravili to, že spravili z tejto novej zmluvy, bo tu napísaná nová zmluva, že to je nová zmluva, ktorá vznikla po Ježišovi. Akože. Jednoducho, keby nebolo judaizmus, nebolo by kresťanstvo. Nebol by islám. Áno, nehovoríme teraz o buddhizme, nehovoríme o hinduizme, hovoríme o tých dvoch náboženstvách, ktoré hovoria obidve, nie ešte, že obidve, aj tam sú rozdelené kasty. Kresťanstvo je vyše, neviem, 13 000 alebo 15 000 siekt. A každá jedna hovorí, že ona je správna. A iba ona je správna a poďte s nami. A nás príde vytržiť Ježiško na bielom koni. Zobuďte sa už, prosím vás, pekne. Lebo jednoducho veľmi to bude bolieť. Veľmi to bude bolieť, keď príde na to, čo ja vám tu rozprávam. Keď príde na veľké súženie. Že ani to nebudete vedieť, skadiaľ dostávate facky. Rozumiete? Takže, judaizmus keby nebol, tak by nevzniklo kresťanstvo, lebo kresťanstvo uznáva, že vznikli z judaizmu. Islám je plný starého zákona, kresťanského zákona, o Ježišovi je písané v Koráne a veľa je písané z Talmudu v Koráne. Aj z prorokov izraelských. Počul som minule jedného rabína, ktorý hovoril, že islám nie je islám nie je modloslužobný. Kresťanstvo je modloslužobné aj pre nežidov. Nie ešte pre židov, aj pre nežidov. Takže modloslužobné je to, že Boh, Otec, Syn a Duch Svätý, že sú jedna osoba. A jednoducho Boh je len jeden. Keď má aj syna, cez ktorého prúdi, ten syn nie je Boh. On je len stvorenie.
Stvorenie nemôže byť Boh. Boh je stvoriteľ. A jednoducho cez stvorenie pracuje. Aby ste to pochopili. A keď uznávate to, že Ježiš je Boh, tak ste modloslužobník. Automaticky. A nehovorím o ďalších týchto veciach. Tie sochy a všetko možné. Panenka Mária. Jaj. A tieto veci, jednoducho, tu nás sme skončili s tým. Modloslužbárstvo na najvyššej úrovni sa to volá. Teraz, ten rabín povedal, že islám nie je modloslužobný. A trošku som bol z toho zmetený, hovorím. Nie je modloslužobný, veď tam behajú okolo toho kameňa v Mekke. Áno, behajú okolo kameňa, ale myslíme tým modloslužobný ako celok, ako je nastavený islám. Islám má Allah, áno, Boh, a Mohamed je prorok. Jediný prorok, áno. Judaizmus je Jahve, je Boh, áno. Jahve, Hašem, po hebrejsky je Boh, áno. A kto je prorok? Mojžiš. Mojžiš je prorok, takže nie je modloslužba. Je prorok, Mojžiš a Boh. A potom je zákon a potom sú ľudia. Takisto je Allah, Mohamed, zákon, ľudia. V kresťanstve je Boh, Otec, Syn a Duch Svätý. Tu je modlárstvo. A potom je zákon, nový zákon, ktorý ani není nový zákon, lebo som vám prečítal, nový zákon bude taký po tých dňoch, že už sa nebudú musieť vzájomne poučovať a hovoriť jeden druhému. Poznajte Jahveho. Pretože ma všetci budú poznať od najmenšieho po najväčšieho. Hovorí Jahve. Takže, prečo je zrkadlový obraz skoro s kresťanstvom? Židia hovoria, my máme Tóru. Kresťania hovoria, my máme Tóru, nový zákon. Židia hovoria, my máme Mesiáša, my čakáme Mesiáša. Nie, kresťania hovoria, my čakáme Mesiáša, náš Mesiáš príde. Zrkadlo. Preto to diabol nastavil tak, ako to nastavil, lebo po zrútení druhého chrámu, prišiel za Bohom a povedal mu, pozri sa. Ešte prepáčte, prečo Boh zrútil druhý chrám? Aj prvý chrám 2500 rokov tomu sa zrútil preto, lebo sa vraždili navzájom Židia, modloslužbu konali a nemravné veci. Neviem, ako to povedať teraz po slovensku. Nemravnosť bola na najvyššej úrovni. Tieto tri veci. Druhý chrám sa zrútil kvôli tomu Boh, lebo všetko koná Boh. Zrútil kvôli tomu Boh. Že sa nenávideli navzájom bezdôvodne. No a teraz, naspäť k tomu ohováraniu. Keď niekoho nenávidíte, začnete ho ohovárať. A jednoducho, takže čo je podnet nenávisti? Ohováranie. Preto čo sme si povedali o ohováraní? Keď ohovárate, všetky vaše hriechy vyplávajú na povrch a diabol hneď zavolajú z nebeského súdu pred súd, aby obviňoval danú osobu, ktorá ohovárala alebo počúvala ohováranie.
A aj tretiu osobu, ktorú ohovárali, čo, kadiaľ to má, prečo to má. A všetko to má od Boha, lebo Boh miluje nás a dáva nám viac, ako si zaslúžime, lenže nebeský tribunál je tak nastavený, že je spravodlivosť. A diabol je obžalovateľ, obžaloba a spravodlivosť. Lebo oko za oko. Keď ohovárate, dostanete to isté. Takže, druhý chrám sa zrútil, vzniklo kresťanstvo. Preto, lebo diabol išiel, ešte toto. Božia energia ide rovno do Židov. Rovno. Je to aj do Židov, aj do nás. Všetko, čo žije, musí byť neviditeľným káblom napojené na Boha. Takisto aj diabol musí byť. Všetci musíme byť napojení na Boha. Lebo keby sme si odstrihli tú niť, tak jednoducho zanikneme v tom momente. Takže, počúvajte teraz. Keď Židia dostávajú tú energiu, alebo aj ľudia, dostávajú tú energiu a tým, že robíme hriech, alebo robia hriech, tá energia pláva k diablovi. Po zrútení toho chrámu diabol išiel rovno za Bohom a povedal mu, ja nechcem byť živený z ľudí, vidíš, tvoje deti ťa nechcú, daj mi tvoju energiu rovno od teba. A živ ma ty. Takže Božia energia ide cez diabla. A tiež ide aj do Židov. Tým, že diabol začal vedieť o Božích veciach, stvoril kresťanstvo, stvoril náboženstva a dal im znalosť Boha a tým, že to množstvo ľudí pozná Boha, ako ho pozná, vyťahuje ešte ľudí, Židov, z judaizmu a tým, že hrešia, strácajú, dávajú energiu, Božiu energiu rovno diablovi. A on len rastie, až kým nepríde na koniec. Rozumiete? Takže toto je to, prečo musíme prestať ohovárať, aby nás nevedel súdiť, aby sa k nám nevedel dostať. A tým, keď vás nie on súdi, tak vás súdi Boh a on vás súdi ľahšie, tak všetko ide ľahšie. A keď pozeráme na tieto náboženstva, ktoré vznikli z judaizmu, ktoré ani nemôžu popierať, že nevznikli z judaizmu, lebo tam je Abraham, je otec aj Izáka, aj Ismaela. Arabské národy. Izák je otcom Jakuba a Izaua. Ďalšie národy. Takže toto je to, kvôli čomu to vzniklo, aby všetko to, čo má Žid od Boha, aby prešlo k diablovi. A to si nemyslíme, že len Židia sú. Ja som není Žid a toto isté cítim. Robím video, budem ho prekladať, dám ho v najbližších dňoch hore a tento Žid to vysvetlí oveľa lepšie, ako som to ja vysvetlil, ale takýto nejaký koncept to je. A jednoducho, viete, začnete vidieť to, čo ja vidím, to, čo som ja začal vidieť a jednoducho, keď chcete pravdu, tak to musíte uznať. Pravda je veľmi, veľmi silná. Bože môj, veľmi, veľmi silná je pravda. Rozumiete? A keď si myslíte, že máte pravdu, tak sa mýlite. Ja chcem iba pravdu. Nič viac. Ja nechcem žiť v halucináciách, v ktorých som žil 47 rokov. Odišiel som stadiaľ oficiálne, vyhlásil som sa stadiaľ
A po 2-3 dňoch mi prišiel odkaz, že toto bol ten krok, ktorý cez pokánie viete spraviť. Nie som Žid, aj keď sa modlím ako oni, lebo používam tie veci, ktoré oni používajú. Používam tefilín, používam talit. Hus, ktorá letí na púšti, keď vidí Izrael pohrúžený v Tóre, hovorí, hlas volá, uvoľnite cestu vašemu, vy narovnajte cestu na púšti nášmu Bohu. Modlím sa veľa, používam židovské symboly, učím sa hebrejsky a jednoducho je to tak, ako vám to hovorím. A keď chceme pravdu, tak musíme ísť hlboko. A nie len v kresťanstve. Keď chcete pravdu, musíte ísť za Židmi a spýtať sa ich prečo. A spýtať sa aj prečo. Prečo. Ako to je možné, že Ježiš čo hovoril? Všetko, ako to mohli poskladať? Diabol to poskladal cez ľudí. Zmanipuloval ľudí. Veď vie o všetkom, to je duch. Veď to je duch. Jednoducho to je... A to všetko tak vzniklo. Pravda, že to tak vzniklo. Je to jednoducho ťažké pochopiť. Hlavne, keď ste zamočení do kresťanstva. Komenty mi píšu také niektorí. To je smiešné. Smiešné povedať dátumy. Aké dátumy. Tam sú len znamenia. Nie sú dátumy. Vytrženie, aké vytrženie. Ja vám hovorím, že ja som dospel k tomu názoru, že vytrženie bude pri atomovej vojne. Vtedy zomrie 1/3 populácie ľudstva. To je 2 miliardy ľudí. Vtedy bude vytrženie. A kvôli tomu, že už ľudia vtedy budú v takom stave, že budú schopní byť vytržení, ktorí budú vytržení v tom momente. A keď si myslíte, že nový zákon je pravda, nemôže byť pravda a klamstvo v jednom. Všetko to tam je poprepletané tak. Pavol rozpráva proti Ježišovi. Vy si len pozrite. Pavol rozpráva, že on je Žid, že on bol farizej. Farizeji sú terajší ortodoxní Židia. To nie je pravda. Prečo kresťanov učia grécke písma? Gréčtina, veď to je, hovorím som vám, už naproti jazyk, protirečený jazyk hebrejčine. A rozprávajú, stále sa odhovárajú na Septuagintu. Že Septuaginta je iba prvých 5 kníh Mojžišových, preložených asi 3000 rokov tomu. To je Septuaginta a nie terajšia Septuaginta, že na všetko napíšu Septuaginta. Vidíte, ako to je všetko podvod. A ďalšia vec. Dneska som počul takú pikošku ohľadom žalmov. Sú žalmy písané, to je po hebrejsky, nepamätám si teraz slovo, ale poviem vám to takto, vám to vysvetlím. Je písané Dávidov žalm. Áno, Dávidové žalmy. Alebo Dávidov žalm. Je číslo žalmu a je Dávidov žalm. A je písaný 110. žalm. Tu nám máme ešte ukážku z 23. žalmu. Z 1. veršu, ako začína? Začína Mizmor le David, čo znamená Dávidov žalm. Mizmor le David. Dávidov žalm. A na druhom obrázku vidíte 110. žalm, ako začína le David Mizmor, čo znamená Dávidový žalm alebo Dávidový hymna. Môžete si to preložiť, je to tak. Le David Mizmor. Dávidový hymna. Takže
nasledujúce vysvetlenie vo videu. To prečítam. Tu na to je takisto písané, lebo Dávidov žalm. Ale po hebrejsky je písané pre Dávida žalm. Pre Dávida žalm. Keď si to preložíte z hebrejčiny. 110. žalm je písaný, tu je aj napísané Dávidov žalm. Ale to není Dávidov žalm, ale to je pre Dávida žalm. A kto ho spieval? Spievali ho v chráme. V chráme ho spievali Leviti Dávidovi. A počúvajte teraz, keď vám toto vysvetlím takto. Jahve prehovoril k môjmu pánovi, keď to číta Levita. Ja som Levita a čítam to. Môj pán je, kto je môj pán? Kto bol pánom Levitov? Kto bol kráľ vtedy? Dávid. Takže Dávid bol kráľ Levitov. On bol pánom Levitov. A teraz počúvajte. Jahve prehovoril k môjmu pánovi. Takže Boh prehovoril k Dávidovi. Seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnožku pod tvoje nohy. Tu je originál z hebrejskej Biblii. Verš začína L David Mizmor, čo znamená Dávidový hymna. A to je presne ten kľúč, ktorý popiera kresťanská Biblia, ktorá píše Dávidov žalm. Cez Dávida príde Mesiáš. Na veľa miestach sa hovorí, že Dávid, kráľ Dávid bude ako Mesiáš. Áno, lebo to je tak. Rozumiete? Keď to tak čítame. Pre Dávida, nie Dávidov žalm. Som to našiel. Je to Mizmor L David, čo znamená Dávidov žalm. Lenže v 110. žalme v originál hebrejskej Biblii je napísané L David Mizmor, čo znamená Dávidovi hymna. Rozumiete? Je to tak čítame. Pre Dávida, nie Dávidov žalm, ale pre Dávida žalm. Jahve prehovoril k môjmu pánovi. Keď to číta tretia osoba, ktorej pánom je Dávid, tak o kom sa rozpráva tu? Nech sa páči. Toto tiež bolo od Židov. Kresťanstvo je blúd. A keď som to pochopil, veľmi ťažké mi to bolo pochopiť, ani som si to nevedel predstaviť, že čo ja vidím a čo ja počujem, keď som to začal odkrývať, ale je to pravda. Takže týmto by som tu asi pomaličky končil. Poprosím vás, začnite činiť pokánie, odvracajte sa od všetkého zla. Od všetkého. Nepozerajte nemravné videá, nepozerajte nemravne na druhú časť. Nedaj Bože na tú istú. Začnite sa modliť, prestaňte nadávať, prestaňte počúvať nezmysly, napomínajte jeden druhého, že nenadávaj predo mnou. Ja som odvykol celú firmu moju, 15-20 ľudí jednoducho nenadávajú okolo mňa. A numero uno, prestaňte ohovárať. Prestaňte ohovárať a počúvať ohováranie. Ako náhle zbadáte, že rozhovor ide do ohovárania, hneď zastavte človeka a odíďte. Lebo v tom momente ste na súdnej stolici. Či o tom viete, alebo nie. Takže týmto by som sa lúčil s vami. Dovidenia na budúce. Amen, amen.